Lidia, jako vidíte, tu na Air Games prehral si? Remizovali jsme. Aha. On mal na konci... A to tak stresal, že si hodil mobil o zem. Ale o hlinu. Preto nemá praskliny, praskliny mal už predtým. Ak náhodou tam si je vino praskliny. Žena praskliny som nemal, ale hodil som to iba o hlinu. No, ale však dobro, ja viem. Dávali. A je tu aj X True Not Found s nami. Dneska... Dneska... Dneska sa bude natáčať, jak budú žele bambino. Chytaj. Počkaj. Keď to hodíš tam, tak... Nie. Áno. Neáš to tam. Nie, neáš to tam, neáš to tam, neáš to tam. Musíš to dožať. Čo tam je? Tam je potok, tam je veľká ravina. Nejdem, ideme to zjesť. Ide to zjesť, presne tak. Počkaj, neotváraj to ešte. Takže čaute ľudia, vítajte pri dnešnom vlogu a dneska je tu Air Games a X True Not Found. A... To čo bolo? Dneska sa bude natáčať, jak budú jesť bambino. Ja dobre nemám. A teraz to reálne daj, aby one, aby... Počkaj. Tak, aby bolo vino celú obrazovku. Celých vás. Neboj sa. Počkaj, ja mám, nemám. Kokos. Nie! Počkaj, ten kameň musím zebrať. Reprezentáciu. Kámo, zober si moju selfistiku. Kam sme dali ten... Mám selfistiku, more. Jaj, ne, kameň stačí. Ten fungoval minule. Kameň. Trošku improvizácia. A čak, to je to, čo to obsah. Počkaj. Tak. Kameň si. Jo, toto je dobre. Dobre, vidno teraz aj trávu. Čo, aha, dobre. No, ja to dám natáčať vám. Choďte tam, ja to dám natáčať. Nie, veď spôr. Takže tam bude a few moments later. Idem po Holandii. Morali, a to je... Daj mi to. Kde mám svoje? Ja neviem. Veď som si tam. Nie, mám ho tam. Však tam si hoď. Čo to bolo? Daj mi to. Ja to nemám. Daj mi to. Ja to nemám. Ja to nemám. Kurva. Kámo, ja som to povedal. Nepoložil si to aj kde inde? To ti musel spadnúť niekam, more. Nemám to. Dobre. Kamu, nevrámi sa za skok. Dobre, ja to odznamu. Dobre, dávam to odznamu. Ty si to otvoril. Super. Ty si to otvoril. Nevadí. Je paráda. Nie je z toho, hej. Ale kúsok som si dal. Ani len kúsok. True not found. Ty si to už dal. Takže teraz ale Marko... kúsok som si dal, veď tak aj ty si daj kúsok, keď chceš. Kurva nie. Ne, jak som to... Nikdy ten sír nemám. Nemám nôž. Neviem, ja, tam ho máš. Ja nejak som to otváral, tak... Uvidí to. Si mi neotrel to. Počkaj, musím nájsť nejaký... Dobre. Mňamka. No, mňamka, no. Ten nôž ešte... Počúvaj. Ten nôž ešte omínul a som neomil. Takže musím ho omiť na budúce. Lebo mám ho celý špinavý. Čo to je teraz? Toto nie? Ktoré je tvoje? Moje je toto. No dúfam. Ako to je jedno však? Duším, hej, ja som duším dala na svoju. Ale ešte to nevykvapka na zem. Jemu to nevadí. To je pravda. Jemu to nevadí. To je pravda. Joj. Aj bože, ja mám celý toto. To rýchlo upravili a mohli sme pokračovať. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie.
Airgames, pojďme si zahrát čach. Airgames. Airgames. Co? Pojďme si zahrát čach. My tam nějak daj invite a zahráme si šach. Ne, selfistika sa vyplatí. Jo, jo. Kámo. Čo? Je, že to tajelo to niekde vidí, ale toto nikam nevedí. No však ja viem. Našli sme tu trochu niečo hnusné. Fuj, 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 fuj. Myslím, že nám z toho dostal mor. To je tam psia ruka, či paprča. Ja ti to vravil, že to tam reálne je. Áno, ja viem. Ale to je zajačia noha. Jaj, ježe to psia. No. To je skôr pravdepodobne, ale aj psi sú také malé. Kam? Nie, nedávaj, je to mŕtve zviera. Ty si to daj do hudy. Epický žot. Kúkaj. To ide. Ja viem, kde môžem. Poď, ja viem, kde môžem ísť. Ja som presne trafil kameru. Uj. A ne, to je dobre. Aj to je horko, kámo. To po mňa živé ryby. Ja som nebol nižšie. Ja som tady ešte nižšie. Kámo, tu je nejaké ksikso, či čo to je? Ne, to je nejaký energetiak nosný. Ja tuto proste ten feťak tu ide. Fúha, toto, no, tak to je pekne na piču toto. Toto sa budeme kúpať. Ja, to sú také tie hnusné... Fúj, mám tam botu. Štým, ale blbú. Počkaj, aké to je? Počkaj. Tu býva Šrek. To sú také bažiny, jak Šrek. Počkaj, aké to je hlboké. Počkaj, nemusím... Ono tam lieta na tom. Počkaj, robíme obrázok. Robíme super shot. Robíme obrázok, pozri, tam robím ďalšie oko. Tak. Kam ja robím penis, to bude môj quest. Kam to bude môj quest, robiť pero. Musím to rýchlo hodiť. Jeden. Dva. No tak bude naopak asi sabám. Ne, to nedám, ale mám pocit, že už išli do... Áno, išli, išli, išli. Ideme rýchlo. Išli, ideme, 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 ideme. Troška vyteklo. Počkaj, musím toto dať preč. To neho. No, to serem. Už teraz treba srať. Počkaj, povedzte mi, kedy to mám zapnúť. Choďte, choďte tam. Ja vám to zapnem. Dobre, takže intro robíš ty? Nie, ty. Dobre. Počkaj. Ahojte všetci. Vítajte pri dnešnom. Yeah, that was that one.
Tak to nejde. Rád by se mi něco povedal, například nevím. Já s tím počtám. Ale nevím. Nechcem. Nechcem. A ty si toto natěrhne na chvíli. Fuj. Ne. O, nechaj ma. Máme kamera, to má. Čaute, ľudia. No. Neviem, prečo sa to usmejem. Áno! Ja môžem. Vypadlo mi to troška, tak jsem to musel jít cestou dole. Potom jsme to hledali, a potom ještě dole. Išli jsme za celý dvor a před koncem, keď jsem si uvědomil, že mi to vypadlo, tak tam jsme to našli. Asi to druhýkrát nebylo. Tak na druhýkrát jsme to našli. Prečo neslepí, tak opět jsme to prešli. Fucking planes! Ah, shit. Kde to je, kde to je? Kde to je? Tam je to. Tam je, vidíš, keď nám bolo zle. Tak to dám. Aha. Dám to na šo. Natočím šo. Au. Hrozná, čo som jedol môjho detka, to bolo nejaké špeciálne, z toho som musel slúžiť, ja som vzdal na tú slivku, čo som... 4 krát na záchode potom. Sorry time. 4 krát na to bol sorry time. Nejaký o jedle. O jedle príbeh. O jedle? Tomu ver. Príbeh o Prometeusu. Prometeus bol titán. Nikoho to nezaujíma. Daj nejaký o jedle. Nejaký story z tvojho osobného života. Jak si niečo zjedol. Jak som prečítal Prometa, to musím
No ale bože môj. Nie, jak si jedol niečo. Jak som jedol. A potom si mal z toho nejaké zlé efekty. A niečo podobné nemáš ešte? Možno mám, ale musím porozmýšľať ešte. Dobre. Ja neviem už. Aby som sa musel tak zamyslieť, že som taký. Nechaj ma. Tak ja si to vedel. Ja vedel sa dobre. Air Games. Ja dogrcal za celú stenu. Aha. No a... Tu to pristalo. To čo zjedol True Not Found. Banán so Spriteom, vole. Coca-Cola s Mentosom. Jedol som ho prvýkrát, ale nikdy som ho zvedal. Samotné. No veď skúste si zjesť jednu kubičku samotného. Čo ty kľudíš? Po nachodbe to ešte pôjde, ale keď to nie je. Ja čo aj mental som takisto veľmi nemal rád, aby to bolo vidieť, ale mentol. Hlavne, že s menším výrobkom Airgamesovi niekto volá. Dobre, Airgames, niekto ti volá. Prosím, poď. Ja mám. Poď mi, že aspoň 5 minút to má. Kámo, to má 9 minút. Ja viem. Super. Katastrofa. A tu je jeden odpadok, ktorý som aj nafilmoval, ten druhý neviem, kde je. A tu je. Aha, nebolo vino na kamere, tu je. Real. Máš tu aj banány, Air Games. Máš tu aj banány v čokoláde. Nie! Máš sačok? Nemám. Prosím, nejaký sačok tam máš. Tam je, ten není na veci. Tam je sačok, more. Tam je sačok. Počkaj, není to ten z minula? Čo sme mali, keď sme tie... Nieko vyzerá ako... Je to on. Vyzerá ako ten citrón. Je to on. No vidíte, tak máte nejaký. Zavesť si to. Ja si to určite budem zavesť. Kam máme si to zavesť na bajk? Hej, určite, ja si budem na to vybrať. Dobre, urobili sme ďalšiu akciu. Tak to si to daj. Ale by sme mali v Čirince niečo urobili. Tak si to daj. Ja sa teším, keď to vyjde. Kam mám vážne, vezmi to prosím. Tak na dnes by to... Počkaj, ja ju upsať. Ej, chlapci, počkajte, ja to tu ešte balím, ja tu mám veľa vecí na zabalenie. Počkaj, myslím, že toto by už malo byť outro videa, som to len ja a True Not Found teraz a... Ej, zakrúta a potom zbalím všetok video equipment. Okej, cesta domov už bude len. A, dobre, vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute, asi, teda, toším tak sa končia videa. Ešte som zabudol, že môžete mi dať like, odber.